Tak Turci boli na tejto strane. No tak cez Dunaj nevedeli. A majú vežu skoro ak na Košovskom kostole. Bývalom. Ježiš, Slavia. Ale pod košom tiekla rieka Nitra, bola skoro takáto široká, na dva prsty. No, otvorená. Potom prišla tá anomália, zajebalo tých štyroch bajíkov. Preloženie hú. Toto je Moháč, no. Krásny. Spravili sme okolo 108 km zatiaľ. Takže odchádzame z Moháča. Tu sme sa trošku najedli. Lampa prechádza na druhú stranu, kde aj vyššie sme z Moháča. Väčšia časť mesta. Takéto ceste krásne, ideme už na 50 km. Fantázia. Výborne sa ťahá asfalt. Nádhera. Je 16.51 a máme prejdených 111 km. S prestávkami dvomi takými väčšími. Takže predpokladáme, že ešte nejakých 40 by sme mohli dneska spraviť, uvidíme ako zoženieme ubytovanie. Práve sme ju prekročili. A ťaháme po Srbsku. Srbsku je 50-ka. Zabereme. Bačky brek. Zastavili sme sa v takomto stredisku, že ideme sa naobedovať. Ničeš, ahoj! Selfie! Dobrý deň! Dobrý deň! Súpu máte! Súpu! Dobre,
Reprezentácia. Hello. Krásne. Ahoj. To tu sme obedovali dneska. Pekné. Pekné. Na tomto stredisku. Ludvík. Ešte vodný mlyn, pekný. Ale myslím pravdu, ale ja cez Bohari, vieš, takže to sa volá Bohari. Bohari ti mali veľa, no, musel byť. Ale ten Dubrovnikov, ale tí, ktorí chceli mať balík pustiť, lebo všade mali, všetci generáli boli Srbí. No. Ja si myslím, že tu sa vás to dotklo, tu sa vás to nejak... Daj, ja hovorím, že sa on porovná. Tuto, čo vy žijete. Ale Belehrade, Rovnice, tam pohľadovali ten most. Ja som to osadil tam. Ja som rátal, že vy zajtra budete spať v Novosadi. Však to je blízko, 50 km. Ja neviem, aby chcete bicykle presiahovať, ale plán bol podľa mňa, a vy robíte svoj. Ideme, počkaj, pivnica, dneska... Tu sú ako s Peťom videovia. Ja sa podobne vierku. Ale Igor, a úplno mám dosť. Život je pes. Pozri sa na ostatných, aké sú normálne. Potreka, pes, najlepší priateľ. Ale ostáva, neodíde. Ja sa dívam. Ideme. Ja som to sieti. Nad nami ospal zývam, lenivo prepletám do hlavy. Jaký plánovky, no, ale no, tu no, a ja, oni boli mali v Kanadie, a oni mali v Kanadie, Ja na dovolenke. Na
Nemá vierku tu. To je veľká výhoda. Nemá. Ja som to svietil. Hej, to pustím. Ospalo zývam, lenivo prepletám nohami. Na svet očami, ja som to svietil veselom. Ahoj. Ospalo zývam, lenivo prepletám nohami. Takto pestičko veľmi dojala. Dobre, že nám to nešlo, máme pokazené v aute. Chvála Bohu. No, chvála Bohu. Hladové. Tak, pred Vackou Palánkou asi 10 km kostolík. Veľmi aj pekné, aj škaredé. Kedy mohol byť celkom pekný dom. Napríklad. Tak si moc nedajú záležať. Ale... Streda a sobota je hlavný deň pre trh. A to robí každý deň. A potom viete, všetci sú akí sú, tu pôjdu do posledného času. Pred obedom ešte idú do na trh. A... No počkaj, dneska je nedeľa. Áno, akože idú na trh nedeľu do obeda, ešte do krčmy, no. No počkaj, nedeľu idú ženy do kostola a chlapi sem. Však no, my Slováci idú do kostola. A tu je normálne v slovenčine tá omše sa robia? Prosím, v slovenčine sa robia omše? Áno, áno. A býva plný ten kostol? Viete čo, to je čistý domov. Takže sme to nestihli. Takže býva. Čistý Slovákov. Čistý Slovákov. Ale toto, tento diel prosím. Kúpte sa slovenský dom a o slovenský dom. Ahoj. Ahoj. No mňa ste tam videli, pretože som ja... No, vidím. Takže sme na križovatke na Novostrade. Jozef, ideme. Beograd 98.